Pozri sa, čo dokáže paletka In of Fire. Dneska som si spravila takýto ľahký look a ja vám dneska predvediem každý jeden očný tieň. Začíname s jedným z dvoch matných, jeden svetlejší, druhý tmavší. Naschvál som spravila takýto akoby pokus, pretože som chcela, aby ste videli, že aké sú neskutočne krásne a síte. Očarili ma hlavne tieto nádherné teplé podtóny, ktoré je potrebné nanášať prstom, aby sa dobre zachytili na viečko. A pozrite, dokonca to stačí dať iba na pohyblivé viečko a už ste nalíčená. Určite by som ako podklad dala ten svetlo-hnedý očný tieň a na to uložila vlastne tieto krásne rozjasňujúce očné tiene. Pozrite, bomba. Čo sa týka ďalších dvoch tieňov, tak toto je že úplne že wow. Toto je taká zelenkavo, žlto, taká zvláštna farba. Nádherné niečo. A druhý odtieň je taký svetlunkavý, ideálny taký pre nevesty alebo pre také dámy, ktoré majú radi svetlé líčenie ako základ, tak toto je topka. No a teraz sa pozrite, urobila som vám veľmi rýchle ukážky dvoch líčení. Toto líčenie mohlo byť také jemnejšie, nemusíte to dávať pod oko podľa toho, čo znesiete, ale zľahučka vykreslíte vlastne oblúčik oka. No a toto je vlastne výraznejšie líčenie, kde sa môžete pohrať na festivali či na večer a vlastne takto si krásne môžete potiahnuť oko do mačacieho tvaru. Čo ešte odporúčam, určite si potom doplňte toto líčenie ceruskou, linkou, riasami alebo si dolepte umelé riasy. Čo sa týka kombinácií týchto očných tieňov, je tam fakt široké spektrum možností kombinácií. Ja som si zvolila tieto dve rýchle a verím, že sa vám to bude ľúbiť a určite majte túto paletu, lebo je úžasná. Aby som nezabudla, je to vlastne limitka, takže keď sa to vypredá, už to nebude.